Takže už keď ste preklikli na toto video a chcete sa naozaj naučiť programovať, tak vás vítam oficiálne pri prvom dieli zo série Java. Na ploche máme momentálne otvorený program IntelliJ IDEA. Kebyže vám nejde IntelliJ IDEA, tak môžete programovať aj vo Visual Studio Code. Tam treba tiež nejaké rozšírenia. Mohol by som natočiť aj na to video. A môžeme s vami spraviť nový projekt, dáme New Project. A tuto teraz musíme ten projekt nejak pomenovať. Dáme, že napríklad dáme úvodné programy. Location, kde sa nám to uloží. Defaultne je to do IDEA Projects. Chceme v Java. Robíme tu IntelliJ a dáme Create. Chceme to tvoriť v tomto okne a vytvorilo sa nám vlastne defaultný program. Toto vás ešte nemusí zaujímať, čo to znamená. Toto odklikneme a toto všetko vymažeme. Takže začneme najskôr s tými najväčšími základmi. Potom si vysvetlíme, nebudete sa všetko si vysvetlíme, čo je tento public, čo je class, prečo sa to volá main, prečo tu je tiež public static dokonca, void, main, tuto string, nejaké zátvorky divné, args. Všetko si vysvetlíme, nebojte sa, ale až s časom. Zatiaľ, keď sme začiatočníci teraz, nevieme vôbec nič, takže najskôr by sme sa mali naučiť nejaké tie základné výpisy a premenné. Takže my sa teraz naučíme, ako vypísať niečo do konzole. Takže napíšeme system.out.print. A teraz dáme úvodzovky. Úvodzovky, áno. A môžeme už napísať ľubovoľný text. Ahoj, toto je Java. Teraz máme napísané, ahoj, toto je Java, čiže sa nám toto vypíše do konzole. Keď to zapneme, tak vidím, ahoj, toto je Java. Super, čiže my sme už niečo vypísali, to je paráda. Čiže vždy, keď niečo budeme chcieť vypísať, tak použijeme system out print. Ten, kto vie po anglicky, tak vie print, že je niečo tlačiť alebo proste vypísať. A toto system out si zatiaľ nebudeme všímať. Si to musíme zatiaľ tak zapamätať. Takže sme si už niečo vypísali. A teraz prejdeme na premenné a dáme komentár. Komentár sú takéto hviezdičky. Dáte lomítko, hviezdička, hviezdička, lomítko, vtedy spraví komentár a všetko, čo sem napíšete, tak nebude sa brať ako kód, ale proste to bude len zakomentované. Ono sa to ako nevyužije, ten program si to nebude všímať, to je len pre človeka. Čiže dáme, že prvý výpis. Teraz si môžeme dať druhý komentár. Napíšeme druhý premenných. Takže, aké máme druhý premenných v Java? Budeme pracovať s reťazcami. Napríklad toto je nejaký reťazec, lebo je to text. Text je vlastne reťazec a ten bude reprezentovaný premennými typom string. Ďalej, keď budeme chcieť napríklad použiť nejaké čísla, tak môžeme použiť celočíselné čísla, alebo to môžu byť desatinné čísla. Celočíselné čísla sú pod intom a keď chceme aj mať desatinné, tak môžeme použiť buď float alebo double. Keď používame float, tak musíme dať pozor na to, že za tými hodnotami sa zvykne dávať f-ko, lebo v C# tak určite je. Veď vyskúšame si o chvíľku. Programátor sa veľa učí aj tým, že to skúša. Toto je len druh ako keby tej premennej. My keď chceme vytvoriť nejakú premenu, tak najskôr musíme povedať, aký má mať druh, čiže má druh string. Teraz ju musíme nejako pomenovať, napríklad string meno. A dáme rovná sa a
a môžeme do nej vložiť nejaký reťazec. Takže dáme meno, napríklad, neviem, napríklad Fero. A bodkočiarku. Za každým riadkom aj tu je bodkočiarka. Tak okrem komentárov, tie sa neberú riadne. Keď tam nebude bodkočiarka, tak vám to bude vypísať chybu. Takže máme string, meno sa rovná Fero. Čiže v premennej meno, ktorá je druhú string, máme uloženú hodnotu Fero. Ďalej, int. Int sme si povedali, že je to číselná premenná. Takže zase musíme nejako pomenovať ako tento druh string. Čiže ju pomenujeme napríklad prvé číslo. Možno sa čudujete, prečo som napísal prvé s malým a potom číslo VKC. Preto, lebo keď toto prvé je ako keby jedno slovo a ďalšie slovo, ktoré je v tom názve, tak sa vždy začína s veľkým písmenkom, aby to bolo ľahšie čitateľné a toto používajú veľakrát programátori. Dáme rovná sa a vložíme tam nejakú hodnotu, napríklad 10. Float, pomenujeme druhé číslo a dáme 10 tiež. F-ko sa tam môže dať, ale aj nemusí. Dobre, necháme tam to F-ko zatiaľ. Double. Pomenujeme tretie číslo a vložíme tam napríklad 15,48 bodka. A dáme bodkočiarku. Je viacej druhov premenných, ale teraz v tomto momente nám to úplne stačí. Tento float by sme mohli aj vynechať, úplne si vystačíme s týmito tromi premennými. Potom pozdejšie ešte nejaké pribudnú, ale momentálne to stačí. Ich môžeme kľudne aj vypísať. Napíšeme system.out.print a dáme prvé číslo. Keď to zapneme, tak čo sa stane? Ahoj, toto je Java 10. Prečo tá desiatka hneď za tým? No sa pýtate, že prečo? Je to z toho dôvodu, lebo ten program ide z hora dole. Čiže najskôr prečíta toto. System out print. Ahoj, toto je správa. Vypísal. Ahoj, toto je Java. Je nižšie. Do premenej meno dá Fero. Do premenej prvé číslo dá 10. Do premenej tretie číslo dá 15,45. A potom vypíše. Ale tento print robí to, že to vypíše a nespraví ďalší riadok. Akože neposunie ten kurzor ako keby na ďalší riadok. Čiže preto môžeme napísať print ln. Keď napíšeme print ln, tak to urobí následovne. To ln nám urobilo to, že za toto ahoj, toto je Java, nám dalo ako keby enter a potom sa vypísalo toto. Kebyže za tento system out print napíšeme ďalší a napíšeme meno, tak zase by sa nám stalo to, čo predtým, že by sme mali desiatku a potom to meno. 10 Fero, áno. A ako to vie vlastne tá Java, že má vypísať, že system out print prvé číslo. A skade vie, že prvé číslo je vlastne 10. No to preto, lebo tú desiatku sme vložili do tej premennej a teraz je to v pamäti, máme to v rámke. A taktiež to meno. Do premennej meno sme dali Fero a my vypisujeme to meno, čiže vlastne vypisujeme toho Fera. A zase keď tam dáme semka print ln, tak nám to spraví riadok a Fero je na ďalšom riadku. Takže takto sme sa zoznámili s druhými premennými, s výpisom a pre toto video to bude všetko. Ak sa vám páčilo, ak ste sa niečo naučili, dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ ahoj.